sme vojačo objavili novosť Božieho slova, čo sme doteraz nevedeli, a aby nám to bolo na požehnania na úžitok. A moja taká túžba je, aby keď sa zakončí táto kázeň, aby ste mali ešte väčšiu túžbu študovať a čítať Božie slovo, lebo sa nám zjavujú veľké pravdy. A v 3. Mojžišovej, hneď na začiatku, 1., 2. a 3. kapitoli, sa nám tieto obeti opisujú. Opisuje sa spôsob, na aký budú vykonané, opisuje sa, ako sa to má stávať, čo sa má prinášať k obeti a celý postup, ako to má vyzerať. Izraelský národ, presne aj kňazi, mali toto dodržiavať, na takýto presný spôsob obetovať. Ale aj do týchto slov, do tejto vonkajšej podobe týchto obetí sa zapravenie pravdy, ktoré dneska odpravíme spoločne, dneska večer, a vyťažíme voľačo z toho. A hneď prvá obeť, ktorá sa uvádza v tomto zozname, a presne prorok Ámos na ne ukazuje, to je zápalná obeť z rožného statku. Tak píše ako náslov. To je zápalná obeť. To je hneď 3. Mojžišova prvá kapitola. Od prvých 17 veršov. Nebudeme si čítať. Tu sa opisuje zápalná obeť. A ona vyzerá takto. Ja tieto verše, keď si prečítate, teraz vám prerozprávam, tak si nemyslíme čítať. Každý človek, ktorý chcel obetovať zápalnú obeť, mal priniesť jedno zviera. To zviera malo byť, alebo zhoviat, junec, alebo to mohla byť aj baram, ovca. Mal byť celo zviera prineseno na obeť a bola sa zápalná obeť, lebo sa pálila. Táto obeť sa mala spáliť. Presný je postup, ako to malo vyzerať, čo sa malo ako urobiť, malo sa dať aj na kusy, aj posekať, potom sa to malo zapáliť, ale podstatou je, že celá obeť a celého zviera sa prináša. Prináša sa celého zviera k obeti. Zápalná obeť nám ako tieň, ktorý opísaný v tejto prvej Mojžišovej, ukazuje na obeť, ktorú my isto tak prinášame a máme prinášať. A to je, že k oltáru, k Božímu oltáru, to je oltár je stôl, z ktorého Boh je, máme priniesť celého seba. Celého zviera bolo prinášané. Celého seba máme priniesť k obeti k Bohu a povedať, Bože, tu som celý, aký som. Moje ruky, moje nohe, moje myšlienke, moje city a moje všetko. Celý ja. Nielen jedna časť, nielen voľačo, ale celého zviera sa prináša. Ten obetujúci, ktorý pred Bohom v tom čase mal priniesť celého zviera, položil ruku a povedal, že toto zviera sa obetuje namiesto mňa. A v tom je znak, v tom je symbol, v tom je to, čo prorok Ámos ukazuje a zjavuje hlbokú podstatu tohto. Nejde len o tú obeť, ide o to, že k Bohu, aby sme boli použití Bohom, my myslíme priniesť celého seba k obeti. To znamená, všetko to, čo som a čo mám, to všetko, bez kompromisu, bez toho, že voľa čo si nahám za seba, ale celého seba prinášam. A v týchto veršách, ktoré si zase vravím, nebudeme čítať, to si môžeme doma čítať, píše, že toto je obeť príjemnej vône nášmu Bohu. Takáto obeť pekne vonia, aj príjemnej vône. Viete, keď mama, alebo manželka, alebo varí doma obed, sa rozvonia, pekne vonia. Tak aj pekne vonia Bohu, keď my pristúpime k obeti celého seba. Keď celého seba dáme, tak Boh na to odpovedá a vraví, toto je obeť príjemnej vône. A mne toto pekne vonia. To je obeť príjemnej vône. To je sladká vôňa Bohu. Apoštol Pavel toto píše v Efežanom, a to si už môžeme nájsť, aj prečítať, v 5. kapitoli. V 5. kapitoli Apoštol Pavel tieto slova aj potvrdzuje v Ravii, hneď v 1. verši, 5. kapitola, v liste Efežanom. A tak buďte nasledovníkmi Božími ako milované deti, a choďte v láske, ako Kristus miloval nás a vydal sám seba za nás ako posvetný dar a obeť Bohu, na príjemnú vôňu upokojujúcu. Apoštol Pavel direktne ukazuje na túto obeť a dáva hneď obraz Pána Ježiša Krista, ktorý takisto
celý sám seba vydal jako oběť Bohu příjemné vůně za teba a za mňa. On sa vydal v oběť celého seba. On svoj život položil na kríži, aby sme ty a ja mohli mať večný život. A on dal tam svoj život položil a všetko, čo bol a čo mal, tam na kríži zomrel a vydal to Bohu ako obeť. A apoštol Pavel vraví, tak aj vy buďte nasledovníkmi tohto príkladu a vydávajte seba svetú obeť. Lebo keď pristupujeme k Bohu tak, že mu dáme celého seba, to bude obeť príjemnej vône. A toto nám zanáva aj príklad náš Pán Ježiš Kristus, keď to isto urobil. Ako sme si vravili, táto obeť zápalná, to zviera sa malo rozsekať a tam sa spomína aj hlava, spomína sa tuk, vnútornosti, nohy. Hlava, to nám predstavuje naše myšlienke. Tuk, to je celý náš stav, naša celá energia, celá sila. Vnútornosti, naše city, pocity, naše nohy, to, čo chodíme, tým smerom, akým sa pohybujeme, to všetko patrí Bohu. A to všetko je potrebno prísť k oltáru a zapáliť a vydať celého seba ako obeť Bohu príjemnej vôni. A len taká obeť bude Bohu príjemnej vôni. A potom sa opisuje, kedy je zvieratá. Toto si ešte prejdeme. V tomto sa tiež veľmi mocné veci poviedané. Sa napočítané presne, kedy je zvieratá sa môžu priniesť. A vraví bík, baránok, hrdličky, holuby a koza. Mužského pohľavia. Týchto 5 zvierat sa mohlo priniesť ako zápalná obeť. A bík je odraz trpezlivosti. A to nám hneď vraví príslovia 14.4, to si hneď potvrdíme Božným slovom. Príslovia 14.4. Pozrime sa, čo vravia. Príslovia 14.4, tam je toto zviera presne spojeno s týmto. Vraví, keď nie to volov, vol, bík, alebo vol, to je to, o tom istom sa rozprávame. Sú prázdne jasle, ale mnoho dôchodku je v síle vola. Sila vola a vol sa zapriahne, aby robil. To je zviera, ktorého sa zapriahne, ono v tom čase sa oralo, robilo s tým. A vol bolo takto zviera, ktorého mohlo robiť až na smrť. Ono robilo, až akým nezomrelo. A to je trpezlivosť práce. To je ukázaný obraz jednej trpezlivosti v našej práci. Aj to môžeme, aj to máme priniesť ako obeť. Obeť Bohu. Baránok. Ježiš Kristus je pripodobnený k baránkovi. Lebo hovorí, že bol vedený ako ovca na zabitie a že umlkol pred svojimi strihačmi a že bol ticho. To je zviera, ktorého nevydá hlas, ktorého bude pokojno, bude pokorno. A toto je obraz takisto, aký máme byť. A ako má vyzerať táto naša obeť? Obeť je v pokore, obeť je v tom, keď sa podriadíme. V tom ukazujeme, že sa obetujeme Bohu. Hrdličky, holuby. Holub, to ako symbol pokornosti, čiže pokora, miernosť, náš pokojný stav srdca. A to je výraz obeti Bohu. A potom je ešte jedno zviera, ktoré ma veľmi zaujímalo, to je koza, kozol. A ono nám ukazuje na silnú myseľ, na cieľ, na vedenia a na vodcovstvo. A príslovia v 30. kapitoli, 29. a 31. veržovaní. Toto troje stane, statne vykračuje, až tvoro chodí strmo. Lev hrdina medzi zvieratami, ktorý neustúpi pred ničím, prepásaný na bedrách kvoň alebo kozol, to je kozol, a kráľ, s ktorým kráča voj. No to je ukázané no, ako pozícia lídra, ten, ktorý vodí, ten, ktorý vedie, kráľ. To je veľa to je človek, ktorý je so silnou mysľou, presvedčením, cieľom, jedno slovo vodcovstvo. To môžeme chápať ako vodcovstvo cirkvi. Aj toto môžeme priniesť ako obeť Bohu. Aj takí ľudia seba majú priniesť ako obeť Bohu. Je to potrebné. Druhý typ obeti je obilná obeť. Obilná alebo obeť jedla sa vraví, lebo sa neprináša zviera, keď sa zvrátime do tej tretej Mojžišovej, a spôsob tohto obetovania, týchto obetí, tretia Mojžišova, tak to tam je zapísané, obilná obeť sa vraví. A
táto obeť spočíva v tom, že sa neprináša zviera, ale prináša sa voľačo, čo je z múky spravené. Z múky. Voľačo sa môže upeči, alebo chleba, alebo múka, alebo... Tam sa zazná počítanie presné veci, ktoré. Ale ide o to, že to je voľačo, čo človek vyrobí a vypracuje, potom prinesie k Bohu ako obeť. Neobetuje sa život zviera, ale obetuje sa úroda zeme. To, čo, dravím ešte raz, človek vyprodukuje aj spraví. A tuto je... Tieto dve obete sa ako zrkadlo postavenie. Jedno je, keď seba obetujeme Bohu a v tejto obeti, z tejto obeti má kňaz jesť. Túto obeť, vraj čas z nej má sa dať kňazovi a mu má jesť. Znamená, nie je určená len Bohu, ale aj človekovi. A hneď ukazuje na smer, že naše obetovania Bohu nemá význam, ak neslúžime ľuďom okolo seba. A toto je celá tá podstata aj dnešnej témy, o ktorej chcem, aby sme sa zamýšľali, čo je to náboženstvo. Alebo ako vyzerá náboženstvo podľa Boha. Ono sa nezakladá na rituálach, na tom, čo sa spieva, ako sa to spieva. To je nepodstatná vec. Ale podstatná vec je obeť Bohu, služba jemu a služba ľuďom. A tieto dve veci sa spájajú a nikdy sa nemôžu oddeliť. A Boh povedal, že milovať budeš svojho Boha celým srdcom, celou dušou, celou mysľou a svojho blížneho ako seba samého. A to sa dve veci, ktoré sa spájajú do jedného a jedna bez druhej fungovať nemôžu. A to je náboženstvo podľa Boha. Náboženstvo, ktoré je príjemné vône nášmu Bohu. A táto obilná obeť je určená aj presne orientovaná na človeka. A ukazuje, že ak sa chceme obetovať Bohu, my sa myslíme obetovať jedom druhému. Nie je to druhá cesta. Tým, že sa dáme ako obeť nášmu Bohu, to znamená, že budeme slúžiť bratom aj sestram aj ostatným ľuďom v tomto svete. To jedno bez druhého nejde. A potom zase tu sa opisujú veci, ktoré sa pre túto obeť podstatné. Ale poďme teraz do 1. Jánovej, 4. kapitoly. A toto Ján nám ukazuje. 1. Jánova 4. kapitola od 20. verša. To sa nám známe reči. Keby niekto povedal, milujem Boha a svojho brata by nenávidel, je lhár. Lebo ten, kto nemiluje svojho brata, ktorého videl, ako môže milovať Boha, ktorého nevidel? A toto prikázanie máme od neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj svojho brata. A to je teraz ten symbol, ktorý je zapravený v tej 3. Mojžišovej, ktorý čítame tie obeti a sa nám teraz zjavuje a apoštol Pavel toto vysvetľuje a vraví, že toto prikázanie máme od neho, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj brata. Lebo zas jedno bez druhého sa nedá uskutočniť. To je nemožná vec, že by voľa kto vravil, že slúži Bohu a nebolo by v ňom, že by videl potreby druhých ľudí. To jedno s druhým sa veľmi úzko viaže. A za to je tie obeti sa presne tak napočítanie, jedna za druhou a sa viažu jedna s druhou. A vraví ďalej, no a potom sa spomína ešte tá obytná obeť, tak to zrazím. Obilná obeť, alebo obeť jedla. Sa spomínajú veci, ktoré sa potrebné, aby sa ona vykonala. Tam sa spomína olej, kadidlo aj soľ. Praví, že bez soli sa nemôže obetovať, musí sa dať olej aj kadidlo. Olej je olej ducha, ducha svätého. A duch svätý je navieky potrebný tam, keď sa slúži ľuďom. A duch svätý bol aj vyliatý tedy, keď cirkev sa rozhodla, že bude slúžiť ľuďom, vtedy sa videl Duch Svätý, lebo hovorí, že ten deň uverilo veľa duší, 3000 duší, keď sa videl Svätý Duch. A Svätý Duch je ten, ktorý nás viaže ako cirkev a zjavuje potreby, aby sme si mohli slúžiť. A Svätý Duch je ten, ktorý nás na to umocňuje, zmocňuje, aby sme to mohli robiť. Je to veľmi potrebné sa plniť Svätým Duchom. Kadidlo to sa modlitby, a modlitby sa veľmi potrebné, aby sme boli vedení dobrým smerom, komu a na aký spôsob slúžiť, aby sme vedeli prepoznať potreby ľudí a boli isto tak uschopnení ich naplniť. Za to je potrebná veľmi modlitba. A potom hovorí soľ, že bez soli sa táto obeť nenosí. To keď ak si budete doma čítať, tak si všimnete, že bez soli táto obeť sa nemôže priesť. Myslí tam by soľ. To je zaujímavá podmienka, že soľ.
A vraví, že čo je soľ? Viete, soľ je niečo, čo konzervuje veci, čo nám ukazuje na ich trvanlivosť, že tie veci môžu trvať, možno keď sa dá do soli šunka, tak ona bude za viac času. Takže soľ nám ukazuje na tú trvanlivosť, na to, čo trvá. A to, aby sme vydržali v tom, potrebná je výdrž. A viete, jedna je vec, keď voľa kto urobí dobre, voľa komu z času na čas a keď je v tom vytrvalý. A to vás tvrdí, že potrebná je soľ. A vytrvalosť v dobrých veciach a dobrých skutkách, aby sa každý deň dokazovali. A Ježiš vraví, že tak svieť vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli, čo? Vaše dobré skutky. Nie aby počuli vaše pekné reči, aby počuli pekné pesničke, ale videli vaše dobré skutky a potom budú oslovať Boha, Otca, ktorý je v nebesiach. Lebo len cez na tento spôsob sa to môže uskutočniť. A cieľ je, aby Edondem celý svet priznal, že Boh je Pán. Že Ježiš Kristus je Pán. To je cieľ. A toto je spôsob, na ktorý sa tento cieľ dosahuje. Aby ľudia videli a oslávili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. A to je cez dobré skutky. A tam hneď Ježiš vraví o soli, že vy ste soľ zeme. Svetlo sveta je soľ zeme. A to sa skutkne. A potom ešte v tejto obeti sa spomína kvas. To nám ukazuje, že sa nesmelo, vlastne tam aj píše, sa nesmie obetovať nič, čo je kváskom. To je hriech, to je nečistota a to je to, čo sa Bohu nepáči. Hriech, nečistota. Pokrytectvo, vraví kvas farizejov, Ježiš o tom spomína. To je pokrytectvo, to je služba nem, alebo len viera zvonku. Keď len vyzerá človek veriaci, nie. Ale to je kvas. A potom tretia obeť je pokojná. Je obeť pokoja, obeť mieru, alebo pokojná obeť. Krátky, toto je tretia, je posledná. Aj to isto vraví, že je obeť príjemnej vône. Aj táto druhá je obeť príjemnej vône. Všetky tieto tri sa obete príjemnej vône Bohu. A pokojná obeť sa prinášala isto tak na ohni, ako aj zápalná obeť, aj táto obilná. A obetovala sa hneď posle týchto dvoch na tom istom ohni. A tu sa píše, že vraj aj kňaz, ktorý obetoval, a jeho rodina, mali toto jesť. Aj ten, ktorý prinášal obeť, aj kňaz, aj jeho rodina ešte. Jeho manželka, aj deti. A to nám ukazuje význam tejto obeti. To je obeť spoločenstva. Tieto dve veci sa záležitosti jednotlivca, ako každého z nás. Nikto nemôže mňa priniesť k Bohu k obeti namiesto mňa. To myslím urobiť ja. Isto tak ani vás nemôžem ja priniesť. To je záležitosť človeka ako jednotlivca. To je potrebné, aby každý sa rozhodol za seba a nikto druhý sa za neho rozhodnúť nemôže. Ale keď prichádzame po túto, keď to spraví každý, keď prináša Bohu celého seba a keď robíme dobré skutky druhým, tak prichádza ešte tretia obeť, a to je obeť spoločenstva, lebo z nej sa mal jesť, najesť aj kňaza, jeho rodina, aj jeho deti, všetci. A to je obeť spoločenstva, ktorá sa uskutočne presne v spoločenstve cirkvi. A ona prichádza ako tretia. Isto tak je veľmi vážna. A isto je obeť príjemnej vône nášmu Bohu. A podstatou tejto obeti je, že prináša pocit spokojnosti. Že sme spokojní s tým, čo sme urobili, dosiahli. S našou obeťou. A to sa dosahuje len v spoločenstve veriacich. A toto ešte poďme prvý list Jána, 3. kapitola. Ján podobné veci píše. Prvý list Jána v 3. kapitole, ja tu si prečítam od 16. verša. Ján nám toto zapisuje. Vraví, potom sme poznali lásku Božiu, že On položil za nás svoju dušu. A my sme povinni klásť duše za bratov. To nám ukazuje na obeť. Ježiš položil obeť za nás, takže my sme na jeho príklad povinní to robiť. A kto by mal majetok, a hneď vraví praktický Edom príklad, ako sa to môže stáť. To je jeden z príkladov, z milión príkladov, ako človek môže položiť seba za obeť druhým. Kto by mal majetok tohto sveta, videl by svojho brata, že má nedostatok a zavrel by pred ním svoje srdce, ako potom zostáva v ňom láska Božia. Moje dieťatka, nemilujme slovom ani jazykom, ani skutkom a pravdou. To je jedno z príkladov. Je to ešte tisíc príkladov, ako človek môže seba položiť za obeť voľakomu druhému.
A 19. verš vraví, a potom známe, že sme z pravdy a upokojíme pred ním svoje srdcia. A teraz je o tú spokojnosť. Podľa tohto vieme, že sme v pravde, že sme v pravom náboženstve, lebo ide o náboženstvo. Rozprávame sa celý čas o tom, ako vyzerá náboženstvo podľa Boha. Čo to znamená byť pobožný, aj nábožný, to je téma, o ktorej sa rozprávame. A je potom poznáme, že sme z pravdy a upokojíme pred ním svoje srdcia. Tedy budeme mať pokoj vo svojich srdciach, lebo vieme, že slúžime presne Bohu na presne na taký spôsob, na aký si on to praje. A on to zjavuje cez celé toto písmo, aký je to spôsob, aká je to služba, ktorá je príjemnej vône nášmu Bohu. A keď to robíme, keď toto budeme vraj robiť, budeme zažívať pokoj. Budeme vedieť, že sme v pravom náboženstve. A potom 20. verš vraví, čo by bolo, keby sme toto nerobili. Takže keď nás aj obvinuje naše srdce, Boh je väčší ako naše srdce a vie všetko. A 21. verš vraví, milovaní, keď nás neobvinuje naše srdce, máme smelú dôveru k Bohu. A všetko, čokoľvek prosíme, berieme od Neho, lebo zachovávame Jeho prikázania a činíme to, čo je ľúbe pred Ním. A vraví, aký je účinok a čo je výsledok z tohto. Vraví, že keď takto budete robiť, tak každý Boh odpovie na každú vašu modlitbu. Chcete to? Ja to chcem. Všetko, čokoľvek prosíme, berieme od Neho. Vraví, potom prídeš a od Neho si zoberieš. Ale predtým nasledujú veľaké kroky, ktoré myslíš spraviť. To jedno druhé podmienuje. Chceme, aby naše modlitby boli vypočutie, aby sme brali všetko, čokoľvek prosíme od Neho, tak je daná cesta, ako sa to môže stať. A to je len cesta, že prinesieme seba ako obeť a že sa obetujeme druhým. A toto je to prikázanie, aby sme verili menu Jeho Syna Ježiša Krista a milovali jedni druhých tak, ako nám dal prikázanie. A ten, kto zachováva Jeho prikázania, zostáva v ňom a on tiež v ňom. A potom známe, že zostáva v nás z ducha, ktorého nám dal. A cieľ je, aby sme poznali Jeho. Vraví, čo je cieľ? Aby sme poznali, aby sme verili menu Jeho Syna Ježiša Krista. To je cieľ. A v tom sa splňa cieľ. Že v tomto všetkom spoznávame viac aj viac Ježiša Krista. A na to sme na tejto zemi tu. A preto sme uverili v Neho, že teraz ja verím, že sme oduševnení a nadšení, aby sme ešte viac a stále viac aj viac poznávali Ježiša Krista. A každý obraz Jeho, ktorý von nám ponúka, každý jeho aspekt, ako Pán náš vyzerá, ako koná, čo robí, z toho môžeme byť oduševnení a to môžeme spoznávať aj viac, viac jemu veriť. A potom známe, že zostáva v nás z ducha. A zase Duch Svätý je veľmi dôležitý za toto všetko, lebo na Duch Svätý nám dáva silu aj moc toto robiť. A preto nám je poslal svojho ducha, aby sme to robili. A nakoniec, ešte poďme si prečítať Jakubov list. Jakubov list. A to je 1. kapitola 26. 27. verš. A ja presne o týchto veršach, keď som rozmýšľal, tak som prišiel aj po túto tému. Lebo tieto verše vravia o čo zaujímavé. Ak sa niekomu medzi vami zdá, že je nábožný, a nedrží svojho jazyka na úzde, ale zvodí svoje srdce, toho náboženstvo je márne. A teraz vraví, čo je to náboženstvo? Čisté náboženstvo a nepoškvrnené u Boha a Otca je toto. Navštevovať síroty a vdovy v ich súžení a seba ostríhať nepoškvrneného odsveta. A mne toto bolo. Ja som tu ostal zapálený. Čo tu Jakub vraví? Nie náboženstvo, keď prídeme sem a spievame pesničke. Je to náboženstvo. Je náboženstvo podľa Boha, že prídeme sem, modlíme sa, spievame toto, čo tu ináč robíme. Ale ja povravím, nie, bolo čo druhú. Čisté náboženstvo a nepoškodené u Boha Otca je toto. Navštevovať siroty a nech vraví, pomáhať tým, ktorí sa v núdzi. Siroty a vdovy sa tí ľudia, ktorí sa o seba nemôžu postarať. A vraví, to je to, čo je náboženstvo podľa Boha. To je to, čo vyžaduje Boh ako obeť od nás, keď seba prinášame k Nemu, tak On nám hneď vraví, choj a obetuj sa druhým ľuďom. On nám dal všetko potrebné na to, aby sme to robili.
A to je čisté náboženstvo podľa Boha. A to by som chcel, aby sme o týchto veciach rozmýšľali. Ako vyzerá zbožnosť? Ako vyzerá zbožný, pobožný človek? Čo robí zbožný, pobožný človek? Čo by mal robiť? Čo by nemal robiť? Odpoveď na tieto otázky, ja verím, že môžeme hľadať aj na modlitbe. Aj dneska večer. Aby sme boli naozaj vedení Božým duchom v týchto veciach. Aby sme slúžili Bohu na taký spôsob, aký sa jemu páči. Ja verím, že nás aj Božie slovo dneska vyzvalo k tomu. A to chcem ešte nemôžem čo povedať, to mi je na rozume. Pochváliť sestry, neviem, čo sa tam aj bratia v tom týme, ktorí chodia a navštevujú nemocných chorých a tak ďalej, ktorí robia balíke. To je jedna veľmi potrebná služba. Aj to je, presne tá služba je to, čo vraví Jakub, že to je náboženstvo. Tak vyzerá zbožný človek. Len z tohto mesta chcem pochváliť to. A chcem, aby sme v toho jasli aj v takých službách, aby sme naplňali potreby ľudí viac a viac okolo seba, jedný s druhým a medzi sebou, aby vo všetkom tom bol oslávený Pán Ježiš Kristus. A viem, že to je spôsob, na ktorý chce, aby sme robili, aby sme konali, aby sme chodili týmto svetom a on bude vylievať svoje požehnanie na nás stále viac a viac. Budeme zažívať jeho prítomnosť viac a viac. Poďme sa modliť.